Vítajte. Každý, kto sa dnes snaží budovať niečo s umelou inteligenciou, naráža na podobné problémy. Poďme sa preto pozrieť na takú jednotnú teóriu, ako to robiť naozaj dobre a ako sa popasovať s jednou z najväčších víziev, ktorým čelíme. A toto je tá kľúčová otázka. Je to taká dilema každého tvorcu AI, pretože ak sa nám to nepodarí, následky môžu byť naozaj vážne. Na jednej strane tu máme ten obrovský prísľub a na druhej, aj značné nebezpečenstvo. V tomto rozbore si predstavíme jeden ucelený model, ktorý nám pomôže sa v tomto celom zorientovať. Začneme pekne od základov. Dobre, poďme sa do toho pustiť. Každý skutočne dobrý systém umelej inteligencie musí začínať jedným nekompromisným základom, a tým je etika. Ono je to totiž ako snažiť sa pridať múku do chleba, ktorý je už upečený. Jednoducho to nefunguje. Kľúčové je myslieť na etiku od samého začiatku, už pri prvom projekte. Týchto 5 princípov to je naša polárka. Sú to body, ktoré by mali usmerňovať každé jedno rozhodnutie pri vývoji. A tu vidíme, ako sa tieto princípy dajú skvele aplikovať v praxi. Takýto jednoduchý kontrolný zoznam môže znamenať rozdiel medzi zodpovedným a naopak škodlivým systémom. Dobre, poďme ďalej. Keď máme položený etický základ, naša umelá inteligencia potrebuje hlas, pretože vo svete plnom generického obsahu je práve autenticita obrovskou strategickou výhodou. Tento koncept, ktorý preslávil John Espirian, je absolútne kľúčový. Je to v podstate taký jedinečný otlačok prsta značky v komunikácii. Na tomto je najzaujímavejšie to, ako sa z niečoho takého nejasného, ako je hlas značky, stáva konkrétny technický plán. Plán, ktorý umelá inteligencia dokáže naozaj pochopiť a nasledovať. Čiže úplne zásadná je tu konzistentnosť. Nezáleží na tom, či ide o príspevok na sociálnu sieť alebo o nejakú právnu informáciu, ten hlas musí byť vždy rozpoznateľný a rovnaký. Fajn, ale aj tá najetickejšia AI s dokonalým hlasom je nám na nič, ak nie je spoľahlivá. A aby sme ju poháňali, potrebujeme ďalší diel našej skladačky, dobre navrhnutý motor. Toto je tá najväčšia technická výzva. Ako vtesnať obrovské množstvo informácií, ktoré agent počas práce generuje, do pamäte, ktorá má povedzme pevne danú veľkosť? A tu sa experti rozchádzajú. Na jednej strane máme pohľad, napríklad LangChain, ktorý hovorí: filtrujme a komprimujme kontext ešte predtým, než sa dostane k modelu. Na druhej strane sú takí, ktorí tvrdia, že viac surového kontextu je lepšie. To nám len ukazuje, že neexistuje jedno jediné správne riešenie, iba strategické kompromisy. LangChain nám na to dáva skvelý rámec. Sú to vlastne praktické taktiky na správu pamäte, od tých jednoduchších, ako dať agentovi externý poznámkový blok, až po tie zložitejšie, ako je sumarizácia konverzácií za behu, aby sa uvoľnilo miesto v pamäti. A takto to vyzerá v reálnom svete. Tým v Manus napríklad zistil, že kľúčom k úspechu je inteligentné riadenie kontextu, dokonca viac než samotné doľaďovanie modelu. Napríklad maskovanie nástrojov znamená, že agentovi ukážete len tie nástroje, ktoré práve potrebuje, aby sa zbytočne nemýlil. Takže máme základ, hlas aj motor. Teraz sa môžeme konečne pozrieť na horizont, na tie pokročilé agentické systémy, ktoré tieto stavebné bloky umožňujú vytvoriť. Toto je už naozaj špičková technika. Predstavte si, že namiesto viacerých rôznych modelov použijete jeden jediný model, aby skontroloval sám seba. Týmto spôsobom dokáže eliminovať vlastné chyby a nájsť ten najlogickejší plán. A ako to funguje? No, v podstate jeden model premeníme na malý tím, niekoľko jeho inštancií funguje ako navrhovatelia a jedna finálna ako sudca. A výsledkom je dramatické zlepšenie spoľahlivosti autonómnych akcií. Takže poďme si to všetko pekne zhrnúť. Čo je teda ten hlavný odkaz pre každého, kto tvorí umelú inteligenciu? Ten kľúčový bod je, že toto nie sú nejaké oddelené disciplíny. Sú to 4 nevyhnutné vrstvy, ktoré sú postavené jedna na druhej a tvoria jeden jednotný model pre budovanie naozaj skvelej umelej inteligencie. A toto sa dokonale hodí na etiku v umelej inteligencii. Áno, najlepší čas začať budovať zodpovedne bol úplne na začiatku. Ale ten druhý najlepší čas je práve teraz, pri vašom najbližšom projekte.